Hello! Konnichiwa! Kawasaki Ninja! Nagato! Nagato! Tak, japonská bitevtička na sedmičke. Ja som hral toto naposledy leta páne 2016. Dojem, tak nejak. Dávno je tomu, dávno priatelia, dávno, ale chcel niekto po mne Nagato, tak poďme na to. Len základný, prebehneme to veľmi rýchlo, si štatistiku. 30 sekúnd reload, 6,5 na hečkách, 12600 Citadela APčkami. Základný trup bez vylepšenia 49 tisíc. Vidíte, že bodová obrana len 18 bodov. 65 je už po vylepšení, až do 457 mm chránená. 54 bodová obrana, 4 hlavné, že dvojkové, to sú dvojičky. Maximálne dostalo 20,5. Vidíte, že je tu konzumablík. Môžete si vybrať pozorovacie lietadlo alebo stíhača. Ja osobne asi odporúčam pozorovacie nabitevky. Maximálna rýchlosť v základe 22,3 po vylepšení 25. Tak, ja volím zostavu úprava hlavne výzbroje 1, menšie horanelová bitevka, to znamená úprava systému řízení oprav 1, zasa väčšia presnosť, to znamená zamrnie ržovacích systému 1 a zasa menšie horenie. Keďže ste tier 7, tak vám samozrejme chýba slot 5 a 6, ktorý dostanete na tíroch samozrejme, že v 8 až 10, ktorý vám tam pribudne, teda respektive na 8 najprv a potom 9 a 10 má automaticky sloty, teda tie 6-kové. Takže takový, kvôli vám som preexpil rýchlo Yamamoto, lebo som tam mal žiadneho kapitána, aby to bol Yamamoto, vlajočky nasadené, tie, také, ktoré som mal, dokonca už mi chýbajú nejaké vlajky, takže čiré zlo. Ja vám poviem takto, Nagatko v základe, zabudol som možno povedať také dve základné veci, to znamená, máme 410 mm kanóny. Približím vám to, Colorado je tu takisto silné, ale napríklad taký Nemec, kde máme Nemca, Scharnhorst je prémiový Nemec, ten nemá také silné, Gneiska má 381, ne 380 má Gneiska, Scharning je dokonca ešte menej, ten má 283. Sinop ako Rus na vašom týre má 406, takisto slabšie delá. Colorado má porovnateľné, pretože 406, ale Colorado má strašne ťažké AP granáty. Tam je to super. Florida má 305 česky, to je nová vlastne prémiovka. Kalifornia, ktorá je prémiovka dlhšiu dobu, má 356. To znamená, zatiaľ vyhrávate a Ashitaka, ktorá je prémiová, na sedmičke má 410 ako vy, ale Ashitaka je samozrejme akože, to je taký, povedzme, to je taký mix. To je taký mix medzi Kongom a všetkým ostatným a samotným Nagatom a Amagi. Ono to skôr vyzerá de facto trupovo ako Amagi v základe. To je osmičková japonská bitevka, ale my ideme hrať teraz Nagato. To je len taký základný prehľad toho, aby ste vedeli, že jak veľmi silný ste vo vlastnej triede. To je to, čo vás zdobí. Kapitán na úprave, samozrejme, to je klasický kapitán na bitevky, to znamená vyradenie modulov, otáčanie veže, superintendant, spot. Menšie horenie, to znamená preventívna údržba, aby ste nedostali, teda preventívka je tu, ale to je požiarna ochrana, aby ste nedostali 4 ohne, plus 10% šanca, že dostanete menej, vôbec, že dostanete ohník na základe odolnosti, o 15% skrátenie floodingy a ohne, ostávajú vám 2 body, buď si vyberiete prípadne najvyššiu pohotovosť, to je rýchlejšie načítanie havarného týmu, prípadne všeumnela, ale tie potrebné doplnky veľa nich nemáte, takže automaticky adrenalín ráži lepší, pretože naval adrenalínu vám zvyšuje potom aj sekundárky v prípade, že nemáte HPčka, tak vám rýchlejšie strelajú sekundárky, hlavné veže a podobné veci. V tomto prevedení, vzhľadom na to, že tu chýba ten 5. modul na spod, váš spod je 14,9, lietadla vás nasvietia na 9,6, dobre? A takto, tak. Hotové? A skúsime hneď takto svojku hru? Čo to dá? No poďme. Tak poď, poď Wargaming, poď do mňa. Ukáž mi, že normálne tu dáme verejnosti na známosť, jak dáme hneď z fleku, dáme prvú a dobrú dáme prvú. Poď, podo mňa. Toto je proste, toto som mal najradšej, keď som robieval lode, ktoré došli na test, ešte niekedy pred rokom a pol, keď sa to dalo fakt normálne hrať, tak hneď na prvú, tu na prvú boli vždy najlepšie hry, ale totálne to boli, neviem ako to ten Wargaming robil, ale ak si zobral tú hru prvýkrát do bitky za posty, ty vole, vtedy normálne OBS-ko nahrávaš to a hneď to boli šupy bomby pecky, ty vole, to tam lietalo, lietalo, to bola ona paráda. No dobre, máme dobrý dubbing, no čo? 30 sekúnd čakania, ale no tak. Však si je skoro 3 hodiny ráno zo soboty na nedelu. Dňa 18.10.2020.
No inak akože ešte mám dneska na pláne v podstate buď ísť loviť a páchať kamienky, alebo teoreticky ešte si urobiť nejaké papiere do roboty, aby som mohol mať akože celú nedeľu pokoj, keďže vidím, že ešte sú 3 ráno a mne sa nejako akože nežiada ísť spať. Takže táto hra by mohla akože už začať, pretože ako čo keď tá hra bude zlá? Čo keď ma to hodí až medzi deviatky? A ja tam nemôžem dať priemernú hru, to by ľudia nechceli priemerné hry vidieť. No, počkaj, je to tu? Je to tu? Je to tu? Už je to tady. Už je to tady. Tak poď. Peťky, peťky. Hovorím to nahlas, pardon. Peťky, peťky. Ja by som... Ale počkaj, peťky zase budú dostať overpedy. To je taká krutá, krutá vec. Vy dokážete prestaviť strašne moc bitevkám. Ó, peťky až sedmičky. Lol. To je to kontributorské tlačítko, to je proste, to je, ako tí kontributori, to sú svine. No dobre. Čo nás tam bude velice akože srať? No to nás bude srať Atlanta, Huange, Omaha, Konix. Takto, keď to bude otočené čistý broce, to dostane to Citadelu, pokiaľ to bude mierne aulované, to budú samé Európeny, pretože vy máte tak šialene veľkú ráži zasa na nich. Je to tam veľmi padať nebude. Bitevčičky, Ujo Kingjord zostane cez... No, tak bitevčičky pochromeme všetky komplet. No, tak OK, akože... je to tady. OK. Tohle je ideální místo. No, ten dubbing z Mafie nemá chybu. Nemá chybu. Je to tady, je to ideálne místo. Súhlasím s tebou, priateľu. No poď. Shiratsu, pokiaľ nás nevytorpí, bude fajn. No, tu sa rozbehneme podľa minimapy, kam nám pôjdu moji zlatí teammatei. Abzu 52. Nebojím sa týchto tu. Iron Duke na prírodnú? Iron Duke není náhodou. Peťka, no? Je to peťka. Vyzbie takto tuto pred nami. Nenápadne, no poď vyzbi. Ukáž niečo a ja to tu hneď blapnem zo štartu. Hneď sa tu, hneď vyskúšame, že či to Nagato ešte stále vie strelať, aj jak za mladí. Pozrieme sa do akého maximálneho uhlu sa nám točia zadné veže. OK. To znamená, pokiaľ chcete veže, tak toto je tu, je to vidno na tom zameriavači. Tu už vám nestihajú zadné veže. Pokiaľ chcete všetky 4, tak to musí byť. To je taký dobrý ty vole uhol. No, nejaký to je. To je taký slušne veľký uhol toto. Aby vám tie veže ostali úplne bokom. To ste slušne vytočení. No dobre. Ja idem tak polovičným výkonom, pretože je ako... Najprv si necháme nasvietiť najprv tie budúce obete, nazvime to tak, že budúce obete a potom hneď pôjdeme robiť ľuďom zle. Do prdele, tamhle som, to je zrovna Omaha. Na 22, kvôli tomu teda nebudem spotrpený zdvíhať. Ale nejde za skalu, takže to sa neoplatí. Prvý výstrel musí byť akože svižný a vždy musíte prvým výstrelom oznámiť superovi, ako že tady to je vaše hržište. Vydržkaj, šors. Mijaukač. OPB, to je mijaukač. Niečo ako kočičak, len po polsky, čo? Colorado. Ale hýbaj. A čo to Colorado? Nedostrelíme. S lietadlom 24-4. Tak sa na to podíváme. Tak sa na to podíváme. Nepřítel! Mňaukač nám zašiel. Tam je Atlanta. A kasta, ja svietim, bohužiaľ, to znamená, tu je dedečko, neviem teda, či to títo chlapci pochopili, a zrovna je tu širacujú, no chcel som prvý výstrel narvať teda, akože bitevka, ale, šira sa nám vytačila. Takže hovorím prvým výstrelom oznámiť enemákom, že ako... You are in the army now? By to bolo fajn. Oooo! X Pongy takto to hneď zahodil. No a čo my tu ideme robiť? Čo tu my ideme robiť? Počkaj, Atlanta? Poď, synu. Haha, poď, synu! Ale stoj, ty vole! Však do prdele práce. Tak pekne. Sa mi tam... Ja keby zastal, ty vole, za tým ostrovom inak. No je to dlho, ešte 20 sekúnd. Pozerám minimapu, či mi tá Omaha nevíde skôr. Skúsme tu Atlantu blapnúť. Počkaj, Atlanta.
15 sekúnd doba letu granátu, no ty vole. No čo, Blackinko, ukážeme si taký fajn. Tak. Kongo mi sem dokonca ide. Tak toto bolo na Atlantu. Toto bolo... Som rozmýšľal práve, ak beta spí. No? No není vidno, uvidíme len vo výpise, keď ju trafím náhodou. A! Ah, odraz! LOL! No tak toto ako? Tak toto som, ale odraz, aby sa od nej udial. Jaj. A už to tam mohlo hneď byť. Tam je Huang. Á, Shorts, pardon. Pardon, ja som bol zaneprázdnený. No prdele, ľavou stranou, musím si k tomu lepšie sadnúť. No ukáž mi to, Kongo, jak nám to letí. Kongo? OK, tak to bolo dobré. Co říkáš na tohle? Dobre. A kasta z druhej strany? Ty lol, toto je... Velice nepríjemné. Brzdí! Ne, to sú torpeda, nemusíme brzdiť, pretože nás netrafia, buď kľudný. Podívejme, co pak to tu máme. To je strašný dubbing do piči. Shorts? Polský, nebetičný. Á, genetičný! Zjebaný, dívaj ho. Normálne. A tu už to normálne kape, kámo, kámo, toto je celý náš tým. A dívajte sa to minimapu, my sme tu dvaja proti celému enemy týmu, nie. Ja nechcu. Jirenko, ja nechcu. Nechňa, nechňa, nic nebude Konigsberg, prestan ty vole. Musíme najprv dať toho prvého. Musíme najprv toho prvého genetičňaka dať prvého dole. Ty kokot, a on žije, ja to jebnu. Najhoršie je na tomto, že jak ich je tu, tu sú všetky tie malé mŕtky, ktoré vás zapalujú a normálne sa nehasí prvý oheň, pretože akože to dohilujete, ale tak pokúsim sa čo najviac dohilovať najprv, lebo toto bude veľce nepríjemná skúsenosť. Výhoda na týchto low tieroch je tá, že vy keď napalíte takto tie akože krížničky, tak tým pádom oni v podstate to nedohilujú. Tie HPčka, ktoré stratia. Pokiaľ ich samozrejme ešte trafím. No, dobre, tak máme tam... A skončils! A skončils, to je zde fajn. Das ist fajn. No, poď ujo Konigsberg. Tak tady vás mám. Ty kokos, tam ešte Normandia, hej. Toto boli úplne perfektné výstrely, ale aaa, širáciu dobrodca idú. O, prúser! Toto je prúser jak Brno. A teraz bolo práve vidno, že tie 410-ky normálne by ste ho tam rozpolili, toho Konigsberga na Citadeli. Ale pri tej vašej megaráži proste, ako overpen za overpenom. No. Brzdi, ďalej, brzdi! No, toto bude síce asi kill s najväčšou pravdepodobnosťou, ale... Tuto pochytáme torpeda, lebo toto nevytočím. Doufám, že schnieš. Ty kráso, tá šira to poslala hnusne! Do piči, ale... No ešte mám heal. Mamia! To bolo kvôli ohňu, on to má nastavený na oheň, tento šialený výstrelný výkrik. Tak čo? Všetko v pořádku? To je po oprave. Aj teraz som tu loď misol, to není dobré. Jako popravde, ja vám to poviem takto, ako v mojej skromnej, čiernej, temnej predstave bolo, že enemákov budem naháňať, tlačiť a pohode si ich posnajpím jedného po druhom. Ale ako moja predstava nezahrňala to, že budem s tou loďou zdrhať a budem lovná zvera obeť k tým enemákom. Dobre, dáme som! To není úplne pre mňa... Najlepší spôsob. Joj. Joj, ale chcelo to zabiť toho svinucha. Inak neviem, prečo nejde do smoku. Ten vlank. Zara ide po tom detečku, ja sa tu snažím to dobrozdiť. Strašne pomalé načítanie toho BTO opravy. Jakože strašne pomalé. Tie overpeny, ty vole, tie overpeny sú proste normálne, to je čisté zlo, vy máte tak šialene veľkú ro...
Ale prestaň kričať, ja viem, že hovorím. Máte tak šialene veľkú ráži na tie malé mrtky, že to je proste, to je strašné. No poď ty vole, nabito. Inak bol som vrtnúť hečka do nej, ja si myslím, že hečkom by som ho tu vycitadeloval, ale... Čo to je za zvuk? Poď, synu. Čo to je za zvuk? Poď, synu. Jakože už viacej ho prestreliť na čumak, neviem. Popravde. Bohužiaľ, sekundáričky 5,3 km. Tak až teraz. Dobre. Tá Normandia to chvalobo ešte nevychytala. Teraz využijem taký trik, že hodím hore spotter plane. Tak sa na to podívame. Spotter plane spraví presne to, že keď dojde bližšie ten Huang, tak ja ho uvidím cez ostrov, vidíš? To je proste, to je kurva výhoda dať spotter plane-a. Huang. Viem, že mi ide, no poď. Dobre. Môžem sa uhasiť, Huang je dead. Mamia! Toto síce máme. A... Ja by som sa rád ešte dožil výstrelu. Všetko po zádku? Koho trafím ešte? Ty vole, ten Bayer by mohol dostať. Jakože aj tá Normandia by mohla dostať. Huang ešte stihol poslať torpída. Ja tu dám takto, Bern dáva hečka. A tá svinia ma na mňa zapalila. Kurva, stop! Torpeda idú? Ja som Bern netrafil! No lol, nie, ja zatočím Normandy! Jaj! Dobre. My to asi kepneme. Ja, Širac si ju to kepne. My sme prehrali. Profici skurvení. Ty vole! My sme prehrali! A ten komentár profici skurvení, to je top. Tak ako ja som sa snažil. Nagato je dobrá loď, ale keď hráte proti skurveným profikom, nemáte šancu. Čo k tomu dodať? Jako. Matchmaking vyšiel. X-Pongy nezahral najlepšie. Takzvané nebola to nejostřejší tuška v penálu, ale... No tak ako... Ako je to škoda, pretože ako tá Šira bola jediná, čo to kepla. A ja som aktuálne... Neviem, koľko mi chýbalo do healu, ale 100% by som... 100% by som hodne potrápil Normandiu, pretože teraz keby som mohol vystreliť, tak tá Normandia tam ako dostane minimálne 25, to dám ruky do ohňa za to, že áno. A keby sa mi podarilo urobiť presne to, čo som ešte mal v úmysle, že keby náhodou to vyšlo, ja som si bohužiaľ všimol neskoro širaciu, tak Normandia dostane ťavku a Bayern ramnem a mám Krakena. Ideálny stav, 100, tak by bolo tak 120 000 damage, alebo 110 aj s healami. Keby mali oni, a bolo by to super samozrejme, bolo by to krakenacký Nagato a vyhra, bolo by to úplne, že top, ale ako popravde rozmýšľam teraz sám nad sebou, že či vám to nechám takto, pretože povedzme, že toto bude vaša priemerná hra. A myslím to vážne, pretože ja vám možno ďapnem, ukážem vám to, čo sa To, čo možno niektorí z vás poznajú, možno niektorí nie. Poďme sa pozrieť takto. Ja sa musím nenápadne pozrieť na to, že... Je to tu a toto som chcel stlačiť, tak. Tak. Keď sa to načítá, ja vám to ukážem. Načítava sa taká strana, čo sa volá WoWsNumbers.com. A teda, neviem, či sme sa s numbrami pochopili. Pokiaľ si dáte WoW's Numbers, ja vám zapnem zachytávanie monitora, tak WoW's Numbers hovorí, že toto je logička Nagato a všetky sedmičkové bitevky, ktoré aktuálne sú v hre, a tu vidíte percentuálny winrate, počet bitek, ktoré s nimi bol nahrané a podobne. A Nagato, máte tuto dole, Nagato je jedna z najslabších lodí, to vidíte ten počet hier, Gneisenau 11 miliónov 800 tisíc, toto je ale spôsobené práve tým, že väčšina ľudí hráva lode kvôli Kriegsmarine.
Nagato a Colorado to samozrejme boli tie prvé dve liney, to znamená toto išlo na Yamato, toto išlo na Montanu. Nagato má 8 miliónov hier. Nagato má, toto je priemer celého servera, je 49% midrate a 48 tisícový damage. To znamená, dajme si, že 50% a 50% servera urobilo winrate fajn. Skoro 1 kill na hru a priemer je 58. My sme zahrali čo? My sme zahrali 64 500, sme zahrali my. Tak poďme sa pozrieť, čo je 64 500. 25% je 64 600, tak. Takže moje vyjadrenie je o tom, že bude to vaša priemerná hra, aj sedí. To je 25%, to je štvrtina ľudí na serveri priemerne hrá Nagato so 64 tisícovým damageom. OK. Average kill dead 2.37. Úplne sedí, hej. To znamená, 3 killy som zabil, jeden som zhmoždil. Priemer je 1.06 killu, máme 3. Takže hovorím, toto je podľa WoW's Numbers, toto je priemerná hra. To, čo ste práve videli, je priemerná hra na Nagate. 5% servera, tých top najlepších, dokáže na Nagate urobiť ešte 10 000 damage navyše. Byť tam ešte 10 000 damage navyše, alebo ten jeden výstrel, čo som práve povedal, tak v podstate ste v 5% na serveri. Toto sú reálne priemerné čísla na všetkých sedmičkových bitevkách. A vidíte, kto tam ako vedie, Lyon francúzsky. A top damage Ashitaka 92 400, dá sa to samozrejme preklikať, Ashitaka, potom California, potom Florida, ale zase treba rátať s tým, že práve tieto lode boli ako keby najviac hrané, to znamená, toto bude najmenší damage, budú mať práve lode, ktoré majú absolútne najväčší počet hier, ktorý je v tej hre, hej. toto je len taká malá vsúka do toho, že pokiaľ je takáto hra a takéto video, tak ja aktuálne uvažujem nad tým, či vám to nechám v tomto formáte, alebo treba na Nagato robiť nejaké ultra super dobré video. Viete čo, vyskúšame takto a potom môžeme, pokiaľ mi do komentárov napíšete, že chcete vidieť na Nagate nejaký šialený, bombastický, ultra, extra, super, šupa, extra, mega moc veľký damage, tak ja potom budem týždeň zase hrať Nagato, aby som zahral takú jednu hru, jednu zo 100, jednu zo 100, ktorá bohužiaľ vyjde alebo nevyjde a tým pádom bude ultra, super, mega damage, ale pokiaľ náhodou si poviete, že toto by vám mohlo stačiť, a takto by to bolo pre vás, nakoľko to niekto zrejme XP a chcel po mne Nagato. A podľa tohto videa pochopí nastavenie kapitána aj to, čo má alebo nemá robiť, alebo že sa dá, nedá vytačiť a kam treba mieriť, tak možno mu to pomôže. Samozrejme, všetky videá a všetky formáty robenia videa vždy závisia od vašej spätnej väzby, takže keď napíšete, že OK, není OK, bolo by OK, lepšie, tak je to samozrejme na vás. Úplne ideálny stav je, bohužiaľ, ale dávať vám práve tieto videá, kde sú priemerné. To je najideálnejšie, potom nebudete mať divné ilúzie o tom, že tá loď je extrémne OP alebo dobrá. Tak, OK. Nehovorím o tom, že najhoršie som práve dal urobil video so Shinom, kde je priemer 200 za dve hry. To je trošku veľa. To je pravda, ale tak vyšlo tie hry. Čo ti poviem, tak to vyšlo. No nevadí. No dobre. Toto je Nagato. Ten, kto to chcel, dúfam, že ho to poteší. Keď náhodou napíšete, či chcete ultra super damage, tak ja to urobím, ale Nagato zatiaľ tak len. Jop, o 3 ráno. Musí stačiť. Normálne ma láka si zdať ešte jednu. Ale asi vypnem to nahrávanie. Dám ešte jednu. Dobre. Ende šľus. Vidíme sa na streame, alebo počujeme na YouTube. Čaute. No. Jako... Nebudem vám klamať, hovorím, že či nadám ešte jednu a je vám jasné, že keď vám to rovno ukazujem, tak a dal som a nelen, že som dal, ale uvidíme. Takto, táto hra, rovno hovorím, zase to bolo medzi 7 a 5, to kontributorské tlačítko proste funguje jak svinia. Zase mám Pongyho v týme, ako hovorím, ne, Pongy ne, hovorím, to som ani zapínať nemusel, dokonca s lietadovou loďou. Ja to skúsim tentokrát fakt extrémne zrýchliť, pretože nebude to úplne šup, ale aby ste to videli, ja som sa snažil mierne pohnúť doľava, doprava, my sa akorát bavili tak nejak na tej skuchárni, hrajú Star Citizen, takže chcem ísť za nimi trošku pofarmiť. Toto bola taká klasika, akože idem doprava, tam kde sa spavnem, tam sa snažím dostať. Toto trošku zrýchlime. Ja som sa tu snažil párkrát trafiť Kirova, takto hneď zo štartu. Jakože, a mal som celkom som si hovoril, mohlo by ho to tam trafiť, a teraz divaj sa, ak to dopadlo až za neho, hovorím, ty kokos, čo to je inde rýchlo, jak hovado.
Hovorím, čo to je za bordel? Nejaká lietadielka posielaná baráž a zasa mi tam 71 kg. Hovorím, no poď sem, môj krásny. Hovorím, 10 tu budeš, bum, pras. Ešte takto krásne vystrelené. A hovorím si, no tak to ťa musí niekde trafiť a divaj sa na ten výpis. Nič, ani hit. Normálne ani hit. Hovorím, ty kokos, to čo je, ja mám normálne krivú loď. Teraz to Nagato, čistý broadside, poď sa, čistý broadside. Hovorím si, fajn, prejde mi tamto Nagato, čistý broadside, trošku to zrýchlim, zasa, hovorím, toto preletíme. Letia tie granáty, divaj sa, a to debilné Nagato tam normálne spomalilo a tie granáty dopadli pred neho. Hovorím si, že som to vôbec púšťal, toto bol začiatok bitky. Hovorím, že som to vôbec púšťal. Mohol som mať svätý kľud a pokoj, už som zase mohol hrať niečo iné. A tuto mi otočil ešte Piotr Veliký, hovorím, to skúsime jeho. Pretože akože ide mi tam celkom pekne, že by mohol dotočiť aj tak akože broadside. A že doslova si dopláva do tých granátov. Samozrejme, výsledok na pravej strane. A nič. Začiatok hry veľce špatný. To enemácké Nagato po mne práve vystrelilo hečka, takže mi rovno zničilo kormidlo pre istotu. Do toho si hovorím, poď sa na toho Galisoniera, rovno po ňom jednu takto krásne šupnem. Hovorím, dobre, nič som netrafil, Wargaming ma odmení ničivým úderom. To tak proste musí byť. Pozeraj pravú stranu a nič. Jako normálne som netrafil piatimi salvami ani jednu jedinú loď. To proste nepochopíš. Toto je proste normálne údes a údel. Toto a do toho došlo toto. Dívaj tie malé červené hnusné tučňaky, ja zničím tú minimapu. Pozri sa, ak idú. Ja normálne si hovorím, no to si zo mňa robíš, tam hento už netrafím, toto nestíham. Tu ma tie torpeda proste budú dávať na prdel. Dívaj, prvé torpedo, prásk, chvala Bohu bez flooding. Druhé torpedo, rovno flooding a kormidlo. A tretie torpedo, boom, a už heň, polovica HPček. Takže začiatok hry je taký, že som netrafil ani z hola, ani hovno, nič, proste som netrafil. 5 čistých salv do lodí, ani jedna jediná, ani len hit tam nebol, ani hit normálne. Tuto T61 napravo, to čo ma hitovalo, vám prezradím, že toto bol prvý hit môj, to čo ma hitovalo torpedami je Kamikaze Erko. Ja som to zistil samozrejme až po hre, že to bolo Erko, čo ma tu torpilo celý čas a to neboli prvé torpeda, čo po mne poslal. To sa môžete tešiť. Hovorím si, dobre, prvý hit. Tuto mi vychádza konečne ten hnusný kilo. Dívaj sa, zase to Nagato ma trafilo. Zase mi odjebalo kormidlo. Zasa horím. Hovorím, tu napalím Kirova. No dívaj, čo sa stalo. Julio Cesar ho rovno vlastne tam odpalil, jak hovno. Kamikaze R práve natriafalo do Izmaela torpeda. Dívaj, tam to vidíš. Mad Max, ničivák do Izmaela komplet. T61 a jej torpeda, chvala Bohu, nedošli. Hovorím si, no ty vole, mám 29 a horím. Samozrejme, opravoval som, takže nemám ako, nemám šancu to opraviť. Na to mi to vychádza Nagato. Toto po mne letí z Lyona, francúzského. Toto je začiatok hry, chlapce, devčata. Dívaj sa, 5000 damage a nič som neurobil. Nič. 5000 damage a vlastne už plávam s mŕtvou loďou. Normálne, this is a dead ship sailing. Na to sa pozerám na to Nagato a ešte pozrieť sa na to, že... 80 000, že za dva granáty, ale... Mám 15 000 HP, za 5 sekúnd mi nabehne heal a ako veľce špatenka, do tohoto Nagato zase hečka pre istotu, aby toho nebolo málo. Hovorím, on si zo mňa normálne ten chaláň robí srandu. Štefan K2 ma trafil, chvála Bohu, nie je úplne že najlepšie. Tu som si hovoril Nagato kámo, ale akože už by to fakt chcelo, však ideš tak pekne, tak krásne a normálne, konečne, že ups. Bum. Hej. A krásnych 16 citadelov. Ako, mohlo byť aj viacej, ale nejako čo chceš. Do toho kúkam Nagato, druhá šanca na život, pozri sa. A zasa tie torpeda, ktoré vlastne pôvodne smerovali zasa mne do jazdy. Dívaj, zase to Kamikaze Erko. Teraz to Nagato dopadávajú granáty. A sme tam, kde sme boli, zasa nič. Hej. Jako veľce špatenka. Zle som namieril, pretože Nagato sa hýbalo smerom ku mne, to znamená, on ešte mierne dotočilo kormidlo, mal som mieriť akože pod neho viacej. Tu si hovorím Ujo Lion. Ujo Lion s tvrdým. Tvrdý Lion a hovorím, no tak ten vyzerá, že ide brzy, na ňa nebudem strieľať. Galisoniera už ma ustala 5 krát, Nagato v podstate nemám čo s ním robiť.
Hovorím, ten tam zastavuje, kde vystrelím a teraz kúkaj, našiel som New York. Hovorím, kokos ten New York, no poď premeráme to na New York. A teraz sa pozerám na to, že chudák Peťkový bezkamuflážový New York, hovorím, poď mi spraviť radosť. 30 litríkov, však Ujo Blackinko nechce tak veľa, chce len tvojich 30. A do toho do mňa šupuje to Kongo, ktoré tam kepuje, vchádza do bečkového kepu. New York dostal za nejakých pouhopových 15. Bez citadely, čo je úplná, to je úplná halus. Zabili tam toho Piotra Veľkého. Tuto sa snažil ten New York akože vyplávať, ale chvála Bohu tým, že New York je pomalý šnek na tej peťke. Tak akože to som to poslal tak nejak pred neho. Hovorím si, že ako mohlo by to tam teda ako už konečne dobáčiť, zobáčiť a pozri sa, zasa prežil. Nechal som mu 1400 HPček tomu New Yorku. To je proste úplne, že celé zle. Ale že celé zle. Hovorím si, dobre, ja ešte žijem, normálne prchám jak éter, dívaj sa. Na to tam Kongo kepuje, tu si hovorím, tam si trafím zadnými delami kopec, tak si tu počkám. Skúsim to dať takto, aby som presne videl, že ak vyzerali tie zadné dela, proste ten kopeček. Konečne to na to Kongo letí a normálne, že bum, prásk, ty vole, tomu tam normálne urvalo za 21 000 toho Kongo. Hovorím si, no konečne nie nejaký výstrel. Na to si pozerám hore damage, hovorím si, 72, to minulú hru som sa tu trápil jak svinia na 65. Alebo 64. Hovorím, dívaj sa tu, že 72. Hovorím, a tuto ešte Kongo, samozrejme bez kamuflážové chudák, ďalšie na peťke. Hovorím, tu by to ešte mohlo pekne vojzať do toho broadsideu. Hovorím, ešte jedna citadelka a normálne bude mať Ujo Blackile radosti a veselosti. Pozri sa, brrrr, a vybavené. Možná, že Búh to chtiel práve takhle. Tak. Kongo vybavené. Ešte stále žijem. Už mám 89. Teraz sa pozerám, koho by som tu ešte tak nenapadne dožral. Hovorím, Leon mi zašiel, ten je tam za kopečkom, Galisoniera není vidno. Mám tu Bayerna. Takže mám lepšie kanóny ako Bayern. Bayerna tam dropuje lietadlovka, tak sa snažím túto na Bayerna trošku vystreliť. Hovorím si, mohlo by mu to tam niečo niekde akože spraviť, aspoň niečo málo. A 9 a pol je fajn, akože nebudeme si klamať, naháňame ten damage predsa len. Aby ľudia boli spokojní. Lebo nemôžeš dať 60 tisícovú hru a premernú, ale tak musíš ukázať akože ten top skill EU. Vieš, takže zasa Bayernik nám ide chvala bol trošku broadside, takže bum, ďalší. Toto bolo len za 5, toto bolo dosť nešťastné, že nedopadlo RNG, trošku nedoprialo trošku viacej, že mu tam nenarvalo do toho broadsideu. Bayernik sa vytača smerom zasa na to Ačko. Tak ide, zasa blupneme ho tam, trošku akože predsadíme dopredu a takže keby náhodou točiti robil. Nemeríme tomu to samozrejme čiarnu ponorovalo smerom cez hranku, to pekne dopadlo. Takže zasa 9300, to sú dobré hity, to sú fakt akože dobré hity. Na toho tam išiel trafiť ten Lovenhard, na mňa začal utočiť lietadlová loď, tak som posielil samozrejme pravú stranu, lebo predsa len tak ako ľudia, to je, nemá tie raketky silné. Tuto došiel Ujo Barn ešte trošku otočiť viacej broadside, si povedal, že ty asi robíš prípadne dodatočné video, tak tu máš ďalších 8, ti venujem. To si všímate, že de facto čo ja som došiel s HPčkami, tak mi ešte poriadne neubrli. Zatiaľ jediný, kto je to nakrajaný, je ten Bayern, pre istotu. To je práve ten základný rozdiel. Toto som na chvíľku zahoril, tak zahučal. Bayern mi to otočil zasa trošku väčší broadside. Nepochopiteľne. Ale tak akože 9700 ďalších. Kamarádom sa udelalo špatne. Tak ako, plne potrebuješ komentár. Takže už máme 131 a to sme vlastne boli mŕtvi a nič sme nevedeli trafiť. To je len akože pripomienka k tým 60 tisícom z minulé hry. A posledná lodi ostáva lietadlovčička. Ja vidím, jak na mňa letí z akého smeru, ale tak akože není spotnutá, tak trošku to zrýchlime. Hovorím, že toto bude taký rýchly prelet kukučím hniezdu divesa. Lietadlovka spotnutá a ja som si v tejto chvíli chudák myslel normálne, že tá lietadlovka buď stojí na mieste, alebo ide smerom na mňa. A ja som kompletne mysol. Ja som ju normálne mysol, pretože tá Sevinucha okrydlená, ten koncert TV normálne cúval. Hovorím si, dám hore spotrple, nech si lepšie pozriem. A takú ťavku tam dostal od niekoho dobroca, že rovno bolo po hre. Takže... Pochopíš to? Hovorím, to je... Jako, no nezahrám ešte jednu, pozri sa, jak to dopadlo. Dobre, ne? No, to je len tak v rýchlosti. Ja tú hru strašne zrýchľujem, takže... Ste to videli v rýchlosti. Toto je len tak, to bola rovná hra, vidíš, 3-0-1. To bola rovno hra potom, rovno. A hovorím, že s tým Nagatom sa nastrela, dá, bolo to vidno, bolo presne vidno, čo urobí adrenalin ráž na tej lodi, takže máte tu double strike v podstate v podobe dvoch gameplayových videí. Na jednom bolo fakt vidno aj ten také tie
unikajúce manévre, tuto máte útočné manévre, vrátanie bránenia sa pred lietadlovkou. Sice je pravda a treba to akože povedať úplne, že otvorene, lietadlová loď šesková, bohužiaľ to ľudia nemá taký veľký impact na vás, ale zase na druhej strane bolo vidno, že to kamikadze Erko, keď vás natrafa torpedami, tak to boli jak čert. Tak. Tak to no. Ok. Tak, toto už bude fakt všetko s Nagatom na dnes. Díky moc za pozeranie, díky moc za priazeň, odbery a všetko. A zatiaľ dobrú noc, dobré ráno, alebo hej, dobrý deň, pa pa.